Samo Kováčik, alias Vedátor, vo svojej knihe píše: Zovšedneli nám fascinujúce veci. Lietajúcich ľudí berieme ako niečo mytické, pritom nám každý deň lietajú nad hlavami stovky až tisíce ľudí. Kúzelníci v legendách dokážu pozerať do minulosti. To však dokážeme aj my pri pohľade na nočnú oblohu. Hľadíme vtedy tisíc ročia dozadu. V rozprávke o troch orieškoch pre Popolušku sú všetci v údive, keď z oriešku vypadnú šaty. Nie je však oveľa fascinujúcejšie, keď z toho oriešku vyrastie strom? Ja viem, je to nuda. Čo má byť na tom, že s orieškou, žaluďou a bukvíc rastú stromy? Je to predsa normálne, no nie? Na to sú určené. A presne takto fascinujúco sa Samuel pozerá na mnoho ďalších vecí vo svojej knižke. A ja by som vám rada taktiež rozpovedala jeden podľa mňa veľmi fascinujúci príbeh o tom, ako sme sa mohli dozvedieť o sebe niečo viac. A dnes je tento príbeh pokladaný za jeden z najúspešnejších a prelomových projektov ľudstva vôbec. Celý projekt začína v 19. storočí na Morave. A v tom čase tam žil tento mních Gregor Mendel, ktorý veľmi rád, nielen vo svojom voľnom čase, ale v podstate takmer stále, sa venoval hrachu. Hrach sa snažil krížiť a sledoval, ako sa menia farby z generácie na generáciu. A jeden z jeho takých najobľúbenejších projektov, kedy sa pozeral na žltý a červený hrach a pozeral sa na tie generácie potom a priniesol, alebo teda položil základy aj dnešnej modernej genetiky. Ako to už chodí, tak v tom danom období bol Gregor Mendel pomerne neznámy človek, ale jeho práce boli objavené neskôr a vývoj, alebo teda výskum, teda pokračoval ďalej až do 20. storočia. A v 20. storočí, okrem toho, že bola objavená DNA, tak na konci 20. storočia začal aj Human Genome Project. A práve tento projekt je považovaný za jeden z najväčších a najúspešnejších projektov ľudstva. A hneď vám poviem aj prečo. Human Genome hovorí o ľudskom genóme. Genom, to je vlastne taká tá sada všetkých genetických informácií, ktorú si nesieme všetci. Od rastliniek, živočíchov až po nás ľudí. A cieľom tohto projektu malo byť prečítanie, alebo teda osekvenovanie nášho genomu, aby sme zistili, aké je to jednotlivé poradie nukleotidov tých našich písmeniek a čo vlastne znamenajú. Ešte predtým, než tento projekt začal, tak sa vedci domnievali, že my ako ľudia máme okolo 100 000 génov, že sme na strope, že sme proste na strope všetkých živočíchov, všetkých rastlín. No, bolo veľmi fascinujúce, že na konci dňa zistili, že my ako ľudia máme priemer nejakých 20 000 génov, dokonca ten počet postupne klesá. A napríklad taká rýža má dvojnásobok génov ako my ľudia. Čiže najbližšie, keď budete jesť risotto, tak vzdajte rýži podstatnú úctu. Zaslúži si to. No a teda tento projekt bol úspešne dokončený v roku 2003. A bolo identifikovaných teda približne tých 20 000 génov a tiež ako keby bola dokončená tá sekvencia, čiže sme vedeli, čo sa kde nachádza, ako to v tej našej DNA zhruba vyzerá. Avšak nebolo to úplne zadarmo. Tento projekt trval 13 rokov a náklady projektu sa vyšplhali na takmer 3 miliardy dolárov. Čiže keby ste si v tom čase chceli dať prečítať svoju DNA, tak nie, takto by vás to stálo. A teda vďaka obrovskému vedeckému pokroku, a hlavne tomu technologickému, cena za prečítanie našej DNA postupne klesala a dnes sme na úrovni pár stoviek eur. Tak ako rástla technológia, tak rástlo aj poznanie. Už to nebolo len, že to nejaké písmenka, nejaké gény, nejaké oblasti, ale vieme, že tie písmenka už môžu aj niečo znamenať. A tých vedeckých štúdií pribúda dodnes denne veľmi veľa vecí, naozaj na tom pracujú, pretože cieľom celého toho projektu bolo nielen prečítať poradie písmeniek tých nukleotidov, ale teda hlavne zistiť, že čo tie, ktoré písmenka znamenajú pre nás ľudí a čo nám môžu do života priniesť.
A vďaka týmto úžasným vedeckým a technologickým pokrokom sme mohli DNA Era, našu firmu, založiť v roku 2018 aj my. Čiže 15 rokov potom, čo bol osekvenovaný ľudský genom. Našim hlavným cieľom a našou misiou a víziou je prinášať ľuďom poznanie ich genetických predispozícií a tým im pomôcť žiť kvalitnejšie a zdravší život. A dať im do rúk taký nástroj, aby boli ako keby ten okrok vpred pred tým, čo sa môže udiať. Celá táto služba z pohľadu klienta funguje naozaj veľmi jednoducho, keďže naša DNA sa nachádza takmer v každej jednej bunke nášho tela. Výnimku tvoria napríklad červené krvinky. Ale tým, že sa nachádza naozaj všade, tak je v podstate jedno, aký materiál doručíme, ale my sme to chceli spraviť naozaj veľmi user-friendly. A chceli sme to spraviť tak, aby človek nemusel nikam chodiť, aby ho to nebolelo. Čiže stačí si odobrať vzorku slín, tu následne príde vyzdvihnúť kuriér a vlastne pre klienta alebo zákazníka v tomto bode práca končí. A potom začína tá mágia u nás. My teda vzorku následne posielame do laboratória a tam je z nej DNA vyizolovaná a je prečítaná procesom genotypizácie, čiže sa presne pozerá na konkrétne miesto na našej DNA, na polymorfizmy, ktoré boli veľmi dobre preštudované a vieme dnes, že sú s niečím asociované. No a teda, aby to nebolo len o tých dátach, tak nám potom teda z laboratória chodia surové dáta, ktoré si predstavte ako riadok dlhý 700 000 riadkov a ktorý bežnému človeku v zásade nepovie nič, že v chromozóme 2 v pozícii 3 PQ máte genotyp AA. Nič nehovoriace. Ale teda náš genetický tím spolu s vývojárským vyvíja naše interné algoritmy alebo software, ktorý vedia tieto surové dáta pretlmočiť do ľudskej reči a povedať vám, že máte napríklad na základe týchto písmen a mnohých ďalších zvýšené riziko na karcinóm prsníka, alebo že môžete mať mutáciu na vznik krvnej zrazeniny, alebo že môžete chodiť do fitka každý deň a jesť proťaky, ale tie svaly vám nenarastú, pretože máte iný typ svalového vlákna. U nás na Slovensku sme robili taký, tak pozerali, že čoho sa tak ľudia obávajú, pretože prevencia je veľmi často skloňované slovo. A v podstate dnes máme možnosť o našom tele získať strašne veľa rôznych dát. A je to rovnako aj v marketingu. Určite viacerí marketéri, ktorí ste tu, viete, že za marketingom sú hlavne dáta a čísla. A rovnaké dáta už dnes môžeme získať o našom tele, ale nerobíme tak. A napriek tomu, že túto možnosť máme, tak sa niečoho stále obávame. No a teda, keď sme sa pozreli na to, že čoho sa boja Slováci, tak v roku 2022 to bola vojna na Ukrajine prirodzene a tiež rastúce ceny energie a inflácie. Ale obrovský faktor bol, že sa naši ľudia, alebo teda ľudia na Slovensku, boja stavu slovenského zdravotníctva. Je to v niečom aj prirodzené, veď kto by sa nebal, keď vieme, ako to vyzerá. Ale že čo preto robíme, aby sme sa toho vlastne nebáli? Robíte vy niečo pre svoju prevenciu? Taktiež z dát Všeobecnej zdravotnej poisťovne vychádza, že len jeden z troch ľudí alebo Slovákov chodí pravidelne na preventívnu prehliadku. Čo je teda šialene málo, pretože preventívna prehliadka je to naozaj také základné minimum, ktoré môžeme pre seba spraviť už dnes. A teda dávať vzdokopy všetky tieto dáta, sme si uvedomili, že to povedomie o prevencii je veľmi malé. Naozaj povedomie o genetike ako takej je tiež malé a že čo s tým ideme spraviť. A teda výzva bola na agentúru, ako čo najviac ľudí, aby sa dozvedelo o tom, že dáta o našom tele nám môžu pomôcť žiť nejaký zdravší a kvalitnejší život. Ale teda sú tu určité výzvy, ktorým čelíme. Táto kampaň bola robená v roku 2022 a v tom čase sme naozaj čelili, že putuje po internetoch strašne veľa hoaxov, že naša kultúra ako taká nie je informovaná alebo teda nežije tou prevenciou, ako by mala. A DNA testy sú pokladané nejakým spôsobom za nišový produkt. A my sme v podstate toto celé chceli nejakým spôsobom zlomiť. Čiže tá výzva bola na stole a teraz ako sa dostať k tým ľuďom? A boli také tri základné otázky, že ktoré sme sa snažili si položiť, že ako urobiť tú vedu, tú genetiku zaujímavou a prístupnejšou širšiemu okoliu?
Akým spôsobom by sme mohli zbudiť záujem a diskusiu o produkte, o ktorom vlastne mnohí vôbec nepočuli ani mu nerozumejú? A ako ľuďom ukázať hodnotu DNA analýzy a pozbudiť ich vlastne k poznaniu svojich genetických predispozícií? No a my sme to teda zobrali naozaj od toho úplného základu, od chromozómov, ktorých teda, tá štruktúra DNA je poskladaná do chromozómov, určite ich poznáte, XY, sú naozaj také veľmi časté, obľúbené. A teda cieľom kampane bolo prirodzene rast povedomia, získavanie lídov a zvyšovanie konverzie. No a teda spolu s kreatívnou agentúrou Socialist a s modným návrhárom, ktorého meno si práve nespomeniem, tak vytvoril vlastne také oblečenie, ktoré malo symbolizovať ľudskú kožu. Vlastne ešte aj tie látky, ktoré zvolil, tak on to tak prirovnal, tak popredkávané, ako to naša dvojzávitnica, ako to naša DNA. A v podstate ku každému kusu oblečenia, ktoré máme, vždycky dostávame nejaký návod. Návod na jeho použitie, ako môžeme prať, či ho môžeme žehliť, či ho môže byť sušené v sušičke. Ale k nášmu telu nám ten návod nikto nedáva. A DNA testy vedia byť takým návodom na ten zdravší život. Čiže vytvorili sme v podstate oblečenie, ktoré mali štítok na použitie toho vlastného tela. Čiže na tom štítku bolo napísané, že čo môže ten človek, čo by mal jesť, čo je pre neho odporúčané, čo môže spraviť, aby znížilo to, ktoré riziko, ktorému vyšlo. No a použili sme na to teda spoluprácu s influencermi a ako už aj kolega predo mnou spomínal, tak zbieranie lídov a e-mailov je do nejakej miery naozaj veľmi dôležitá vec a my sme to teda spravili tak, že a zrovna s týmito štyrma influencermi sme sa dohodli, že môžeme sprístupniť časť ich genetických informácií, časť ich výsledkov a teda povedzme si úprimne, kto by nechcel vidieť, čo má taký Adam Bardy zapísaný svoje DNA. Takže chalani aj babi to teda zverejnili na svojich profiloch, chodili rôzne videá a teda kto chcel vidieť, čo majú zapísané v génoch, tak sa musel u nás teda prihlásiť. Čiže stali sa ako keby takými nositeľmi toho celého príbehu a rozprávali o tých svojich predispozíciách, samozrejme o tých, s ktorými boli komfortní rozprávať ich a zdieľať ich. No a teda na tú kreatívu sme využili aj rôzne kanály, ale cieľom bolo, nech je to jednoduché a nech to vedia ľudia pochopiť na prvú. Čiže my sme zvolili tú metaforu, že k oblečeniu dostávaš návod na použitie, môžeš dostať aj k svojmu telu a s našim DNA testom a môžeš to rozbaliť vďaka tejto krabičke, že unbox yourself. No a hociaký nápad kreatívny je perfektný, ale musí mať dopad aj na čísla. Čiže vďaka tejto kampani, ako môžete vidieť, sa trafik na webe zvýšil o 100%, lídy nám porastli o 280% a revenue v danom mesiaci narastlo o 338%. Čiže to bola jedna v podstate z našich takých najúspešnejších kampaní. A mali sme samozrejme aj mnoho takých ponaučení. Jedným z nich bol určite timing, pretože áno, samozrejme ten výber agentúry trošku dlhšie trval, ale tiež tá dohoda s influencermi plus ešte čas na analýzu DNA. Čiže toto bolo za nás taký watch out a druhý bol, že náklady na mediálny budget by určite mali byť podstatne vyššie ako náklady na produkciu a agentúru. Čiže toto sme si zobrali aj do budúcna, že tie agentúrne náklady by naozaj mali byť podstatne nižšie. A nech to teda není už len o rozprávaní, tak poďme si kľudne aj pustiť. Čaute, z DNA nám dali výzvu odhaliť o sebe hlbokú pravdu. Tak to poďme rozbaliť. Tak sa na to pozrieme. To fakt. Tady toho je. Pozor, môže sa nafouknúť. Predispozícia na degeneráciu platničiek. Nevadí, ja nevarím. Uchovávať mimo dosahu tukov. Milujem tuky. Rozbalte aj vy, čo máte v génoch so svojím návodom na použitie. Vyberte si svoj DNA test na dnaera.com. Ďakujem veľmi pekne. Yourself. No a hociaký nápad kreatívny je perfektný, ale musí mať dopad aj na čísla. Čiže vďaka tejto kampani, ako môžete vidieť, sa trafik na webe zvýšil o 100%,
Lídy nám porastli o 280% a revenue v danom mesiaci narastlo o 338%. Čiže to bola jedna v podstate z našich takých najúspešnejších kampaní. A mali sme samozrejme aj mnoho takých ponaučení. Jedným z nich bol určite timing, pretože áno, samozrejme ten výber agentúry trošku dlhšie trval, ale tiež tá dohoda s influencermi plus ešte čas na analýzu DNA. Čiže toto bolo za nás taký watch out a druhý bol, že náklady na mediálny budget by určite mali byť podstatne vyššie ako náklady na produkciu a agentúru. Čiže toto sme si zobrali aj do budúcna, že tie agentúrne náklady by naozaj mali byť podstatne nižšie. A nech to teda není už len o rozprávaní, tak poďme si kľudne aj pustiť. Čaute, z DNR nám dali výzvu odhaliť o sebe hlbokú pravdu. Tak to poďme rozbaliť. Tak sa na to pozrieme. To fakt. Tady toho je. Pozor, môže sa nafouknúť. Predispozícia na degeneráciu platničiek. Nevadí, ja nevarím. Uchovávať mimo dosahu tukov. Milujem tuky. Rozbalte aj vy, čo máte v génoch so svojím návodom na použitie. Vyberte si svoj DNA test na dnaera.com. Ďakujem veľmi pekne.